Zamyslel sa už niekto nad tým, ako sa vlastne rodia naše názory? Dnes sa pozrieme presne na tie skryté sily, ktoré ich formujú každý jeden deň, od propagandy až po populizmus. Poďme sa do toho pustiť. Takže tá kľúčová otázka je, sú naše názory naozaj naše, alebo sú skôr výsledkom premyslených stratégií? V nasledujúcich minútach si posvietime presne na tie nástroje, ktoré sa v tejto hre o naše mysle používajú. Viete, verejná mienka to nie je len nejaké pokojné miesto. Dá sa na ňu pozerať ako na boisko. A na tomto boisku neustále súperia rôzne politické sily o našu pozornosť. A hlavne o našu podporu. A verte mi, toto nie je žiadna náhoda. Je to čistá taktika. No a presne tu sa stretáva propaganda s populizmom. Majú totiž spoločný cieľ ovplyvniť to, ako vnímame svet. Chcú formovať naše postoje, naše názory a v konečnom dôsledku aj naše správanie. Či už pri voľbách, alebo pri bežných rozhodnutiach. A ako to robia? No, najčastejšie cez jednoduché posolstvá a veľmi, veľmi silné emócie. Tak poďme si rozobrať prvý nástroj z tohto politického arzenálu – propagandu. A pozor, propaganda to nie sú len nejaké obyčajné klamstvá. Je to celý premyslený systém, ktorého cieľom je systematicky formovať, čo si myslíme. To kľúčové slovo je tu systematické, čiže nejde o nejaký náhodný výstrel do tmy, ale o cielenú dlhodobú kampaň, ktorá má v našich hlavách dosiahnuť jeden presne stanovený cieľ. Propaganda má naozaj mnoho podôb. Môže to byť štátom kontrolovaná televízia, ktorá nám servíruje tú jedinú správnu pravdu. Alebo sú to sofistikované politické kampane, ktoré vyzerajú ako bežná reklama. A samozrejme je to aj mediálna manipulácia, kedy nám média niektoré správy ukážu a iné tie menej vhodné radšej zamlčia. Jedna z najstarších a úprimne stále najúčinnejších techník – opakovanie. Hovorí sa, že 100-krát opakovaná lož sa stáva pravdou. A presne na tomto princípe to funguje. Stačí jedno heslo, jeden odkaz opakovať stále dookola a ľudský mozog ho postupne začne vnímať ako fakt, aj keď s realitou nemá nič spoločné. No a toto je naozaj desivo efektívna metóda. Ak chcete spojiť nejakú skupinu ľudí, najjednoduchší spôsob je dať im spoločného nepriateľa. Vytvoriť jasný obraz nás proti ním. A je úplne jedno, či je ten nepriateľ skutočný alebo len vymyslený. Ten pocit ohrozenia a spoločného boja funguje takmer vždy. A dostávame sa k tej najsilnejšej zbrani zo všetkých – k emóciám. Pretože na čo sa trápiť s nejakými zložitými argumentami a faktami, keď sa v ľuďoch dá oveľa ľahšie vyvolať strach, alebo hnev, alebo naopak nádej. Emócie totiž dokážu úplne vypnúť naše kritické myslenie a potom už nereagujeme rozumom, ale inštinktom. No a týmto sa plynule dostávame k druhému veľkému nástroju, k populizmu. Tu je fakt dôležité pochopiť jednu vec. Populizmus to nie je nejaká ideológia ako liberalizmus alebo konzervativizmus. Je to skôr politický štýl, taká príručka alebo návod, ako získať a udržať si moc. A my sa teraz do tej príručky pozrieme. Toto je absolútne jadro populizmu, rozdelenie sveta na dva nezmieriteľné tábory. Na jednej strane sú tí obyčajní, poctiví, pracujúci ľudia a proti ním stoja tie skorumpované, odtrhnuté elity. Je to vlastne veľmi jednoduchý a chytľavý príbeh dobra proti zlu. A presne takto ten príbeh vyzerá v praxi. Na jednej strane máme ľud. Ten je vykreslený ako autentický, morálny, pracovitý, ale hlavne zanedbávaný a nepochopený. A na druhej strane je elita. Tá je vždy skorumpovaná, sebecká a úplne odtrhnutá od reality bežných ľudí. Výsledkom je samozrejme veľmi silný pocit my proti ním, ktorý dokáže neuveriteľne efektívne mobilizovať masy. Aby sme však boli fair, populizmus môže priniesť aj niečo pozitívne. Dokáže napríklad upozorniť na reálne problémy, ktoré boli dlho ignorované. A dokáže dať hlas ľuďom, ktorí mali pocit, že ich nikto nepočúva. No daň za to býva často privysoká. Extrémne rozdelená spoločnosť, neustále útoky na expertov a sľuby, ktoré sa jednoducho nedajú splniť. A to potom vedie len k ďalšej a ďalšej frustrácii. Dobre, takže nástroje už poznáme. Teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa tieto myšlienky a naratívy šíria v dnešnom digitálnom svete. Pretože tie kanály a mechanizmy sa za posledné roky dramaticky zmenili.
Kedysi to bolo relatívne jednoduché. Mali sme televíziu, rádio, noviny. Dnes je to oveľa zložitejšie. Absolútne kľúčovú rolu totiž prevzali sociálne siete. A tam už nerozhodujú redaktori o tom, čo je dôležité, rozhodujú o tom neviditeľné algoritmy. A práve v tomto prostredí môžu rôzni boti a virálne hoaxy ovplyvniť názory miliónov ľudí doslova v priebehu pár hodín. Framing, alebo rámcovanie, je mimoriadne silná technika. Vôbec tu nejde o samotné fakty, ale o ten príbeh, do ktorého sú tie fakty zabalené. Napríklad, zvýšenie daní sa dá prezentovať ako trest pre úspešných a pracovitých, alebo naopak ako investícia do našej spoločnej budúcnosti. Tie fakty sú úplne rovnaké, ale tá emócia a interpretácia úplne odlišná. A toto je ďalší šikovný trik. Médiá a politici nám často ani nemusia hovoriť, čo presne si máme myslieť. Úplne im stačí, keď rozhodnú, o čom budeme premýšľať. Dá sa to predstaviť ako taký veľký reflektor. Na čo posvietia, to sa stáva dôležitou témou. A všetko ostatné, čo zostane v tme, ako by ani neexistovalo. Takže čo s tým? Sme len nejaké bezmocné obete v rukách manipulátorov? Vôbec nie. V skutočnosti tú najlepšiu a najúčinnejšiu obranu máme v rukách my sami. A tou obranou nie je cynizmus ani odmietanie úplne všetkého. Je to aktívna a naučiteľná zručnosť, kritické myslenie. Dnes je to asi ten najdôležitejší nástroj každého občana, ktorý chce byť odolný voči dezinformáciám a manipulácii. A v praxi to vôbec nie je zložité. V podstate si stačí klásť 3 úplne jednoduché otázky. Poprvé, kto mi to hovorí a odkiaľ má túto informáciu? Po druhé, je toto overiteľný fakt, alebo je to len niečí osobný názor? A po tretie, nesnaží sa ma táto správa náhodou cielene nahnevať, vystrašiť alebo inak emocionálne zmanipulovať? Ak áno, treba okamžite spozornieť. A toto je asi ten najdôležitejší záver z celej tejto témy. Samotné nástroje ako propaganda alebo populizmus nie sú vo svojej podstate dobré ani zlé. Keď sa používajú transparentne, môžu otvoriť dôležitú verejnú debatu. Ale ako náhle sa zneužijú na cielenú manipuláciu, stáva sa z nich obrovská hrozba pre celú spoločnosť. A na úplný záver tu nechávam jednu otázku na zamyslenie. Keď sú informácie takýmto mocným nástrojom, kto nesie zodpovednosť za to, ako sa používajú? Sú to len tí, ktorí ich vytvárajú a šíria? Alebo je čas zodpovednosti aj na nás, ktorí tie informácie prijímame a posúvame ďalej? Odpoveď na túto otázku zrejme definuje zdravie našej demokracie. Ďakujem za pozornosť.